Skyward Community, tak ako každý štvrtok. Dnes možno trošku takým výnimočným, lebo ten deň údajne, že je výnimočný, nakoľko 21. deň v tomto roku, 21. storočie, v roku 2021 a ešte k tomu vysielame tento webinár o 21. hodine, takže už ako viac 21 tiek ani do dnešného dňa sa nemohlo zmestiť. Prajte si niečo dobré, údajne, že sa nám alebo vám to dnešné prianie vyplní. Tak ako za každým vítam všetkých vás, účastníkov zo Slovenska, z Českej republiky, z Moravy. Dnes som sa rozhodol, že už dávno sme nepohovorili na takomto technickom webinári reálne o technických otázkach, ktoré sa týkajú technológie, tak dnes po obede som pripravil pre vás takú naozaj technickú prezentáciu. Predtým, ako by som začal, napíšte mi prosím vás do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či všetko v poriadku. Dúfam, že áno, vidieť, Zdenko Čech, áno, Anton, OK. No, máme po amerických voľbách, údajne nový USA DC prezidentom sa stal Mr. Biden. No, vidíme, čo bude ďalej, ale nás samozrejme dnes nebudú zaujímať už tieto americké voľby. Bolo toho dosť do dnešného dňa, respektíve do včerajšieho dňa. Dnes, ako som už spomínal, trošku si pohovoríme o takých technických otázkach. Dlho sme sa im nevenovali. A pokiaľ sú tu naozaj dnes klienti, naši partneri, ktorí sú krátko zaregistrovaní, tak ja si myslím, že to bude pre nich veľmi osožné. Takže poďme na to, ideme na zdieľanie. Okno aplikácie. Tak, zdieľať. Pevne verím, že zdieľanie ide, že vidíte tú prezentáciu. Ja to skúsim dať ešte na celú obrazovku. Tak, dáme si nejaké pelečko alebo laserový ukazovateľ. OK, poďme na to. Ako vždy, dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015. roka som investorom spoločnosti alebo investorom projektu Skyway, od júna 2017 na pozícii Top Expert a od decembra 2017 člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Tak ako vo všeobecnosti začínam tie prezentácie s nejakými prognózami, chcel by som... Nechal som tieto slajdy a niektoré nasledujúce, aby to malo takú náväznosť v ohľade toho, že prečo vlastne tá technológia spoločnosti Unity String Technologies je taká dôležitá pre svet, pre riešenie tých problémov, ktoré máme. A vidíte, že ako sa hovorí, že proste niektoré plány sa rozpracovávajú na niekoľko desiatok, dokonca na 100 rokov, tak aj tu tieto idei, ktoré vznikli ešte v roku 1908, kde máte možnosť vidieť časť Bratislavy, tak už v tomto čase tí mysliteľia proste uvažovali o dopravnej technológii, ktorá bude nad ich hlavami, čo je proste veľmi smelá prognóza. Skôr ako sa dostaneme k tým technickým záležitostiam, ja by som rád zopakoval, že prečo svet potrebuje naozaj riešiť
po novom hlavne tú dopravu, nakoľko 80% zdrojov vo svete sú sústredené na podporu práve dopravných systémov. To znamená, že ťažba nerastných surovín, výroba energie, spracovanie, doprava, transport a tak ďalej. Všetko sa to viaže k tomu, aby sme sa my ľudia mohli prevážať, aby sme mohli využívať dopravu. Ale samozrejme s tým prichádza aj 80% najväčších problémov, ktoré trápia ľudstvo z hľadiska dopravy. Je to preťaženie dopravných cest, nedostatočná bezpečnosť, znečisťovanie životného prostredia a vysoká energetická spotreba. No, určite nie je potrebné vám hovoriť, ako to vyzerá, aká tá situácia je v reále, že naozaj tie prognózy nehovoria nič dobré. Ale toto je veľmi dôležitý slajd. Ja som ho takto zaradil, je síce v ruskom a anglickom jazyku, ale jednou takou rozvitou vetou okomentujem. Automobily každý rok zabijú viac ako 1,5 milióna ľudí, čo je viac ako všetky ostatné dopravné systémy spolu. Či sú to železničná doprava, či sú to lode, či sú to lietadla, dokonca ako turistické akcie, rôzne svetové také diania, konflikty, prírodné katastrofy. Čiže všetko to, keď spočítame, všetky tie veci, ktoré sa stávajú každým rokom, nedostihnú ten počet zomrelých ľudí ako v dôsledku dopravy, kde naozaj každý rok zomrie viac ako 1,5 milióna ľudí. Samozrejme, s tým súvisí ďalší rozvoj dopravných systémov, automobilizmu a tak ďalej, ako sú elektrické autá. Ale už keď sa pozrieme na ten prvý bod tých problémov, že proste je veľa aut a ten prvý bod bol, že preťaženie dopravných ciest, napríklad nástupom elektromobilov tento problém sa vôbec nerieši. Vymeníme proste benzínový automobil alebo naftový automobil za elektromobil. Samozrejme, ako som už spomínal a spomínam v každej mojej prezentácii, že ľudstvo proste vymýšľa nové systémy dopravy. Otázne je za každým ich spôsobilosť, proste ich cena, ich využiteľnosť, aj proste jednoduchosť výstavby. Toto sú napríklad systémy, ktoré voľakedy po vojne fungovali v Nemecku. Samozrejme už teraz nefungujú. Toto sú nové systémy, ktoré sa začínajú budovať v Číne. Tak ako stále hovorím, zubačka ani lanovky nevyriešia tie problémy. Ale zradil som niekoľko zaujímavých obrázkov, kde je ohromná veľká podobnosť s dopravným systémom Unitsky String Technologies. Keď som videl tento obrázok a tú záku, tú obrátkovosť, alebo tú zákrutu, tak hneď som si predstavil Marinej Gorke, že presne takýmto spôsobom je zostrojená táto časť konštrukcií aj Marinej Gorke. Pozrite sa na dopravné systémy v roku 1905. Polícia a proste tí ľudia, ktorí na to mali peniaze, už sa premávali na takýchto dvojkolkách, ktoré mali motokoleso. A tieto veci sú niekedy ohromujúce, že akým smerom sa vlastne vývoj toho ľudstva ohľadne motorizmu, ohľadne dopravných systémov vyvíjal, keď už pred viac ako 100 rokmi, pred 120 rokmi boli takéto veci využiteľné
a nejako rozhodnutiami proste tých kompetentných sa nešlo po tejto ceste, ale išlo sa rozvojom benzínových a naftových automobilov. Doprava na druhej úrovni detí do školy v roku 1950, nádherný obrázok. Dopravné systémy na druhej úrovni, na prelome storočí. Čiže ono tie idei, vízie, nákresy, návrhov bolo strašne veľa. Ako postupne, viete, existuje určitá lobby, sa tieto nápady, tieto výmysly alebo idei nestali skutočnosťou, ale naozaj z týchto obrázkov môžete vidieť, že ľudia alebo vedci, tí mysliteľia sa zaoberali ešte v tých dobách, keď boli konské pohony, konské záprahy, koče, už rozmýšľali nad tým, že naozaj tú reálnu dopravu aj surovín, tovaru by bolo najlepšie umiestniť na druhej úrovni. No a s touto myšlienkou prišiel aj pán Junický s revolučným inovatívnym dopravným systémom, s projektom Skyway, s technológiou Unický String Technologies, kde samozrejme sú zhmotnené niektoré unikátne veci z hľadiska spotrebu zdrojov, z hľadiska výstavby, z hľadiska využitia, z hľadiska efektívnosti, z hľadiska jednoduchosti výstavby. Tak ako za každým predstavujem tieto obrázky z ekotechnoparku z Marinej Górke, má to dnes svoj dôvod a ten z tej technickej stránky by som hlavne pre tých novších trošičku spomenul, ako sa budujú dopravné systémy, keď je rozhodnuté, že proste sa postaví nejaký dopravný systém, napríklad železnica alebo diaľnica z bodu A do bodu B, kde sú rôzne prekážky. Je tam napríklad rieka alebo jazero, sú tam hory, sú tam nezrovnalosti a je potrebné s tým niečo urobiť. Ten klasický spôsob výstavby diaľnice, proste jamy, jazera, vyrovnať, samozrejme tým sa mení ekosystém, proste v tých miestach, kde sa toto robí. Potom sa postaví napríklad železničné kolaje alebo asfaltová cesta a začne sa na týchto cestách jazdiť. No, v tomto ponímaní veľakrát pri výstavbe až 2/3 zdrojov sú použité na úpravu tej časti, kde ten dopravný systém sa má vybudovať, či sú to kolajnice pre železničnú dopravu, alebo či to je proste diaľnica pre dopravu osobnú a kamionovú. 2/3 zdrojov sú upotrebené na prispôsobenie proste tých úsekov, kde sa tieto dopravné systémy majú stavať. Čiže otázka tu znie, že koľko stojí vybudovať železničnú trasu, 1 kilometer v porovnaní s vybudovaním 1 kilometra trate spoločnosti Unický String Technologies. Veľmi ťažko z tohto dôvodu tieto veci posudzovať, lebo veľakrát tieto investície, ktoré sú takými, by som povedal, pred investíciami na úpravu terénu, ani sa nezapočítavajú do nákladov vybudovania dopravných trás. To ďalšie riešenie samozrejme môže byť vybudovať nákladné mosty s ohromnými pilierami. Iný spôsob proste preklenutia napríklad riek momentálne nie sú len cez mosty, a pokiaľ proste tie mosty sú prispôsobené tak, že môžu cez tento most prechádzať, ja neviem, vlakové súpravy alebo už osobná nákladná doprava, tak samozrejme tie piliere
a ten použitý materiál musí byť hodne, hodne veľa toho. A na druhej strane to vyžaduje aj veľmi vysoký vklad na údržbu, nakoľko tie mosty nie sú zaťažované rovnomerne. Oni sú zaťažované veľmi práve v tých častiach, kde sú ukotvené tie jednotlivé časti tých mostných systémov nad tými piliermi. Na každý z nás vie, že ako sa správajú struny napríklad na gitare, keď ich napíname. A som sa voľa kedy chcel naučiť hrať na gitare. A teraz pred niekoľkými týždňami som našiel nejaký návod na internete, že aj dôchodcovia sa veľmi ľahko môžu naučiť hrať na gitare, tak možno ešte skúsim na starobu, aby som si potom doma vybrnkával. Ale chcem tým povedať, že natiahnutá struna, ukotvená struna, že? Vidíme, natiahnutá struna, ukotvená struna, tuto na tejto rukoveti. Na rozloženie toho balansu, rozloženie tej nosnosti, každý vieme, ako funguje ten lanolezec, ktorý má v ruke tú tyč a proste balansuje s tou tyčou na jednom lane. Tak takýmto spôsobom nejako si môžeme predstaviť aj ten dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies, kde namiesto toho tých veľkých konštrukcií, tých mostov, stačí proste položiť nejakú kolajnicu. A nakoľko tá kolajnica nie je tak ťažká ako ten most, takže tie piliery môžeme s nejakým spôsobom okresať, použiť ľahšie piliere a tým pádom samozrejme použiť o mnoho menej materiálu. A keď tú kolajnicu natiahneme, že máme takú možnosť a ukotvíme na dvoch koncoch, tak dostaneme absolútne rovnú trasu. A výnimočnosťou tej trasy je, že v tomto prípade potom tie prebytočné piliere ešte môžeme aj odstrániť. Preto aj v tých technických popisoch rôznych systémov, to znamená, že pre rôzne systémy sú použité rôzne typy kolajníc. Budem ešte o tom hovoriť. A na základe použitia typu kolajníc sa stále rozpočítavajú aj vzdialenosti tých pilierov. Tie vzdialenosti môžu byť od 50 metrov do 800 metrov. Ak ste získali informácie, že sa stavia ten 130-kilometrový projekt teraz v Šarži, tak tam tie vzdialenosti tých pilierov sú naozaj veľmi, veľmi veľké. Na počítačových štúdiách sú dokonca potvrdené systémy, kde tie kotviace piliere budú môcť byť vzdialené až 5 kilometrov. Takže rozvoj samozrejme ide dopredu. No a ešte tým pádom, že tými to ukotvenie tých strún alebo ukotvenie proste tých oceľovo-uhlíkových strún, to nemusí byť ako to je nakreslené, že v zemi. Samozrejme, to ukotvenie môže byť na kotviacich stožiaroch, a ktoré tieto stožiare môžu byť aj stanicami, prestupovými miestami a tak ďalej. Čiže to už závisí od toho, ako je riešený ten ktorý projekt. Toto je ukazovateľ proste previsu, kde sa naozaj veľmi ľahko dá predvídať, vypočítať ten previs v závislosti od vzdialenosti tých pilierov. A ešte už keď som pri tomto obrázku, tak chcem povedať jednu vec, že tie struny v tých dutých kolajniciach sú umiestnené práve takým systémom, že majú vlastne tú úlohu ako závesný most, ako držanie toho závesného mostu.
tu práve tie struny môžeme vidieť. Samozrejme, veľkosť, hrúbka, počet tých strún v tých kolajniciach, to sú rôzne. To závisí jednak od typu kolajníc a závisí to v druhom rade samozrejme od toho, že akú nosnosť tej kolajnice chceme dosiahnuť. Nakoľko stále hovorím, že pnutím alebo napnutím tých strún sa určuje nosnosť kolajníc. No a samozrejme, každá kolajnica má takú kolajnicovú hlavu, ktorá je perfektne vybrúsená, rovná. Na tejto hlave proste sa kotúľujú kolesa už tých jednotlivých dopravných systémov. Vo vnútri je také plnidlo, filler, plnidlo, hovoríme, že taký špeciálny betón, ktorý je aj medzi tými strunami, toto tu vidíte, a má dve také hlavné úlohy. Tá prvá úloha je tlmiť proste hluk. Vieme, že pokiaľ bola meraná hlučnosť dopravných systémov v Marinej Górke, ako technoparku, tak tá hlučnosť sa pohybovala okolo 60 decibelov. No a tá druhá úloha je chrániť tú kolajnicu znútra pred koróziou. No a samozrejme, to celé je obalené, respektíve ten vonkajšok, to je dutý korpus tej kolajnice. Ako sa to tam všetko dostáva? Na prvom rade sa zvaria na určitú dĺžku kolajnice, potom sa natiahnú, na to je taký špeciálny stroj, natiahnú sa tieto struny do tej kolajnice, ukotvia sa a potom sú navrtané, niektoré časti tých kolajnic sú navrtané a tými proste otvormi sa jednoducho natlačí to plnidlo do tých kolajníc tak, aby perfektne proste zabralo celý vnútrajšok tej kolajnice. No tu máme ukázané niektoré typy kolajníc, tu sú zdvojené, tuto sú kolajnicová estakáda, tuto sú takýmto spôsobom zdvojené, čiže tie kolajnice môžu byť s previsom, môžu byť polotuje, môžu byť tuje, to sú kolajnicové estakády. A veľmi dôležitý faktor, ako bolo vidieť, alebo tu nie je vidieť, ale dôležitým faktorom je, že už po novom v týchto kolajniciach sú aj otvory, respektíve možnosť natiahnuť káble, internet a tak ďalej, prenosové káble, to už ide po všetko vo vnútri týchto kolajníc. A to je aj jedna ohromná výhoda tohto dopravného systému, že nepotrebujú pre inžinierské siete kopať kanály pre ukladanie káblov a tak ďalej, ale všetky tie potrebné veci sú umiestnené vo vnútri tých kolajníc. Takýmto spôsobom samozrejme vzniká jedna unikátna trasa a veľmi veľkou výhodou, že to zaťaženie tých kolajníc je rovnomerné. Už jedno, či ide veľa kabíniek za sebou, alebo proste ide jedna veľká kabína, napríklad Uniliot, alebo proste sekciovaný Unibus, to zaťaženie je stále rovnaké. Z toho dôvodu aj nielen, samozrejme z tohto dôvodu, tieto dopravné systémy majú životnosť až 100 rokov. Veľmi jednoduchým spôsobom, my keď sme asi pred dvoma rokmi jednali na ministerstve dopravy tu na Slovensku, máme dokonca, jednali sme na Slovenskej technickej univerzite, tam máme podpísanú aj zmluvu o spolupráci. A keď sme prezentovali projekt takým spôsobom, že
v Bratislave by mohlo vzniknúť, by mohla vzniknúť taká unikátna doprava, ktorá by dokázala spojiť nákupné centrá, Outpark, Avion a proste všetky tieto štyri alebo koľko tam tých nákupných centier veľmi efektívnym spôsobom, s tým, že tá, keď sme potom takto na Slovenskej technickej univerzite jednali, tak samozrejme patrí tam rôzne otázky, že a to už sa nedá, lebo to by zaťažovalo základy toho nákupného centra. Veľmi elegantné riešenie. Toto si predstavte, túto budovu ako nákupné centrum, napríklad v tomto prípade tretie poschodie toho nákupného centra. V nejakej časti proste zriadiť výstup, nástup a ukotvenie tých strún ide v týchto miestach napríklad vedľa toho nákupného centra na tieto kotviace stožiare, čiže absolútne základy toho nákupného centra by sa nezaťažovali. Druhá možnosť je taká prístavba k tomu nákupnému centru, ale ako tu môžete vidieť, ten najjednoduchší spôsob riešenia, aby proste sa predišlo k tomu, aby sa nejakým spôsobom nepreťažili základy toho nákupného centra, tak je vybudovať pred tými nákupnými centrami kotviace stožiare, ktoré vlastne nesú celé to zaťaženie. Tu môžete vidieť napríklad takúto možnosť riešenia proste káblov, rôznych rozvodov. Teraz už sú dokončené práce aj na tom, že takýto druh zdvojených kolejnic alebo kolejnicové estakády už je vyriešený aj ten spôsob, akým by sa dopravovalo do miest napríklad voda, plyn, elektrika, ako som hovoril. Tieto obrázky sú z výstavy z Berlínu z 2018. roka. Vidíte aj tu, že naozaj tá, pokiaľ chceme mať kolejnice s možnosťou použitia na vysoké zaťaženie, tak tie struny zaoberajú naozaj možno 80 až 90 % vnútrajšku tej kolejnice v porovnaní, koľko zaberá to plnidlo alebo ten špeciálny betón, ktorý potom sa vtláča do tých kolejníc. Čiže naozaj tú nosnosť, tá nosnosť je zabezpečená s tými strunami, ktoré sú natiahnuté a napnuté. Tu máte možnosť vidieť motokoleso. Samozrejme, účel toho motokolesa je taký istý, ako bol účel toho motokolesa v roku 1915, tých dvojkolka, ktoré ste videli. Samozrejme, že toto zabezpečuje veľmi hladký, by som povedal, kotúľajúci efekt po tej vybrúsenej hlave. No, samozrejme, podľa potreby, koľko kilowattov jednotlivé tie systémy potrebujú, taký počet, stále párny počet, samozrejme, týchto motorkolies sa potom použije, buď 4, buď 6, 8 a tak ďalej. To už závisí od toho, koľko kilowatt energie je potrebné na pohon toho ktorého dopravného systému. Tu máte možnosť vidieť unibike a unibus z reálneho obrázka. A tu práve, ako aj za každý útorok hovorím, že to pnutie sa môže meniť, samozrejme môžeme použiť na tieto kolanicové systémy unibike, ktorý má o mnoho menšiu hmotnosť ako ten unibus. Zase keď sa zvýši pnutosť, zvýši sa nosnosť kolejnice, tak sa môže uplatniť aj ťažší dopravný systém.
zabezpečenie. Tu máte možnosť vidieť použitie toho motokolesa. Vidíte, tu je tá časť, ktorá sa kotúla na tej hlave kolajnice. Tu všade vidíme tu aj tu tie struny, plnidlo, ale zabezpečenie proti vykolajeniu. Teda veľmi, veľmi dôležitý element, že naozaj nemôže dojsť k tomu, že by sa systém pri nejakej rýchlosti 150 km vykolajil. Tuto je to motokoleso, tento celý komplex jedno, druhé, a tuto sú z jednej strany, z druhej strany zabezpečené, zabezpečovacie systémy proti vykolajeniu. Poďme na spotrebu. Čo je okolo spotreby, samozrejme, keď jazdíme autom okolo 60 km, so 60 km rýchlosťou, tak na spotrebu ten odpor vzduchu plýva až 30%. Pri 300 km rýchlosti je to až 90%. Čiže preto sa upravujú športové autá, preto sa dávajú do popredia autá, ktoré majú taký dizajn proste naozaj ako rakety, lebo veľa závisí od odporu vzduchu. Ja som si predtým ani tiež nemyslel, že na spotrebu ten odpor vzduchu máš taký vplyv. Je to naozaj veľmi, veľmi veľa. A preto pri technológii spoločnosti Unity String Technologies boli naozaj urobené a využité skúsenosti aerodynamických tunelov a preto sa hľadal ten najoptimálnejší tvar tých dopravných systémov. A napríklad ten Uniliot, ktorý je tu pri rýchlosti 500 km za hodinu, má odpor CX, odpor vzduchu, koeficient odporu vzduchu 0,065. Naproti tomu bežné auto má koeficient odporu 0,4, čiže tam je 10-násobný rozdiel. A preto tie spotreby týchto, keď si všimnete Unibike, proste tiež čelo má také ploché, proste obtekanie vzduchu je zabezpečené. A jedna veľmi dôležitá vec, že nie je zabezpečený ten vír v zadnej časti týchto dopravných systémov, ako je to pri jazde autom na bežných cestách, lebo to je ten prícestný efekt. To má proste vplyv, že ten vzduch sa premiešáva a potom ten odpor vzduchu samozrejme rastie. Čiže tým, že tie dopravné systémy sú budované na druhej úrovni, nie je tam súvislý koberec asfaltový pod tým Uniliotom alebo pod tým Unibikom, Unibusom, tak to vírenie vzduchu za týmito systémami tomu nedochádza. Tu máte možnosť reálny obrázok vidieť, ako to v praxi. A potom sú tieto spotreby, ktoré aj zvyknem hovoriť pri tej bežnej prezentácii, že pri 14-miestnom minibuse pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenú 100 km a spotreba 0,12 litra. Hovorím stále, nebudeme sa hrať na koeficienty, na hustoty, zhruba je to kilogram k litru, čiže 0,12 litra bežného paliva. A pri tom Unilioťe pri rýchlosti 500 km za hodinu so 6 osobami na vzdialenosť 100 km, 0,93 litra spotreby na jedného pasažiera. Čiže to sú unikátne spotreby, kde naozaj to najväčšia časť úspor je dosiahnutá dvomi spôsobmi. Ten prvý
z dvoch dôvodov. Ten prvý dôvod je, že tá doprava je vysunutá na druhú úroveň nad zemou a nie je pod ňou súvislá cesta, súvislý asfaltový koberec, čiže odpadáva ten prízemský efekt. A samozrejme, druhý ten veľký dôvod je aerodynamické tvary našich dopravných systémov. A samozrejme, od toho potom sa odvíjajú aj ostatné náklady. Nebudem sa nejakým spôsobom rozširovať, túto tabuľku poznáte všetci, že naozaj v tých hlavných parametroch, ktoré sa vyžadujú na efektívnosť, na inovatívnosť, proste nie je parameter, kde by technológia spoločnosť Unity Stream Technologies bola len na druhom mieste. Všade na prvom mieste. Na z hľadiska časovej náročnosti dodávky napríklad tovaru a v porovnaní s cenou, že tu je cena a tu je rýchlosť dodávky, čiže čas, tak áno, leteckou dopravou, pokiaľ lietadlo letí rýchlosťou 800 km za hodinu, dopravné lietadlo, tak dopraví ten tovar skôr, že? Ale otázka je, za akú cenu. Tá cena je troj až štvornásobne vyššia ako cena dodávky s dopravným systémom, s technológiou Unity Stream Technologies. Tu je priateľná cena a samozrejme veľmi priateľný čas. V porovnaní s kamionovou dopravou, železničnou dopravou, lodnou dopravou. Čiže všetky tieto dopravy, ktoré sa momentálne vo veľkom využívajú na dopravu tovarov alebo na dodávku tovarov, všetky sú drahšie, niekoľkokrát. A sú drahšie a dlhšie trvá tá dodávka, ako som hovoril, okrem tej leteckej dopravy. Ale keď začneme dopravovať tovar s našimi uniliotmi, no tak letecká doprava bude na druhom mieste. Veľmi dôležitá je táto tabuľka, kde sa porovnáva náš dopravný systém s tromi ďalšími. Je to jednokolajnicová doprava, magneticko-levitujúci systém a Hyperloop. Takže vraj doprava budúcnosti. Ako to vyzerá s bezpečnosťou? Veľmi vysoká bezpečnosť u Skyway, vysoká bezpečnosť u jednokolajky, vysoká bezpečnosť u magneticko-levitujúci. No, tu sa píše stredná bezpečnosť Hyperloop. Ešte nikto nevie. Proste nikto nevie, aký to bude mať vplyv na ľudí, ako to celé bude fungovať v tej vákuovej tube. No, nevie. Kde sa dajú postaviť jednotlivé dopravné systémy? Dopravný systém Skyway nemá limit. Proste môžeme ju stavať v púšti, môžeme stavať v horách, môžeme ju postaviť na takých územiach, ktoré sú premočené, bažiny a tak ďalej. Monorail, magneticko-levitujúci systém a Hyperloop, samozrejme, potrebujú rovný povrch. Nepostavíš do šikma. Rýchlosť. Čiže už keď počítame aj hyperrýchly dopravný systém náš, ktorý bude, určite bude postavený, lebo chceme porovnávať jablka s jablkami, tak maximálna rýchlosť do rýchlosti 1200 km. Jednokolajnicový dopravný systém do 80 km za hodinu. Magneticko-levitujúci systém do 600 km. Hyperloop údajne do 1200. Ja si myslím, že tá rýchlosť nie je ani až taká dôležitá, lebo
mestských podmienkách ani Hyperloop nepôjde 1200 km rýchlosťou, ani technológia Skyway, ale čo je veľmi dôležité, cena investície na 1 km. Skyway od 3 do 8 miliónov. Samozrejme to stále závisí od jednoho ktorého projektu, lebo niektorý projekt sa stavia rovno, kde sú dve stanice, niektoré projekty sa stavajú aj zákrutami, kde napríklad v Dubaji bude 21 staníc, niektoré projekty pôjdu cez horské oblasti, ako sa už začalo stavať v Šarži. Takže tá cena sa odvíja od 3 do 8 miliónov. Ale samozrejme to je aj s perifériami, čiže kabínky sú v tom, kolejnicové systémy, podporné systémy, stanice a tak ďalej, všetko. No monorail, obyčajná tá cena je okolo tých 36 miliónov za kilometr. Madridsko-levitujúci systém 106 miliónov. Na Hyperloop minimálne 100 miliónov. Minimálne 100 miliónov. To je proste otázka efektívnosti vo vybudovateľnosti, neviem, Hyperloop niekde v centre mesta alebo magneticko-levitujúci systém v centre mesta sa asi ťažko bude stavať, ale proste Skyway dopravný systém sa môže všelijakým spôsobom, nechcem povedať, že maskovať, ale prispôsobiť proste aj tej architektúre, aj v tých mestách, takže z tohto hľadiska tam žiadny problém nie je. Tu je práve kombinácia dvojsekciového unibusu s dopravným systémom 500 km rýchlosťou New York. No a tak ako stále hovorím, autorom tejto strunovej technológie je pán Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec, absolvent viacerých vysokých škôl, je to inžinier, on stále zdôrazňuje, on je inžinier, ktorý stačí toto skriem, toto zdieľanie a dole vidíte junicky.engine.r. Na túto stránku, keď pôjdete, tam sú naozaj veľmi veľa technických informácií. Sú tam jeho knihy popísané, je tam ten dopravný systém do nebies na kolese a tak ďalej. Čiže naozaj je to, tam je veľa videoprezentácií, je to veľmi dobrý sajt, veľmi dobrá stránka, kde sa samozrejme môžete prekliknúť na rôzne vysvetlenia, čo, kde sa urobilo, prečo a tak ďalej. Tam je jeho celý životopis, čiže je to dobré pozrieť, vedieť o tom, čiže dostupnosti je aj tá kniha, že strunné transportné technológie na Zemi, v kozme, kde sú verejne zverejnené aj výpočky, grafy, proste rôzne porovnania a tak ďalej, čiže nič sa neskrýva, tiež junický engineer na tejto stránke to môžete nájsť. Je tam veľmi pekne popísaný každý druh dopravného systému. Vieme, že už máme niekoľko druhov dopravných systémov pre osobný transport, je to Univin, Unibike, Unicar. Je dobre vedieť tieto názvy. Unicar, to je U4, 430T, T3, to je trojsekciovaný. Čiže máme Unibus. Vidíte tie tvary? Toto je ako stále spredu. Ten tvar, proste naozaj taký skresaný, aerodynamika. Máme Unibus U4, dvojsekciovaný. Čiže rozlíšiť Unicar, Unibus. No a potom samozrejme vysokorýchlostný Unilliot. Vidíte spredu, ako by sa delfinová hlava vynorila práve z vody. Toto je proste unikálnosť, no a na tú dopravu nákladov, Unicon, to je doprava morských kamiónov, Unitrack, je ten dopravný systém, ktorý je už namontovaný v
Unitrack, tento, nie, nie, ale tento Unitrack je namontovaný už v Marinej Gorke. A toto je Unitrans, to je ten pásový dopravní. Na poslednej prezentácii na ekofestivale Pajurický nám predstavil tam tú, ako by som povedal, tú kabínku, vyzeral to ako výťah a práve tie dopravné systémy, ak všetko dobre dopadne, ideme využiť aj vo Vietname. Tu sú rôzne kombinácie, nebudem veľmi komentovať. rsv.systems.com nájdete naozaj tam veľa materiálu popísaného, kombinácia Unibusu s Uniliotom, to je výstava Berlín 2018, certifikáty spoločnosti. Všetko tieto informácie nájdete na tej webovej stránke unicky.inginier, takže môžete si tam prehlbiť vaše poznatky. Ja som veľmi veľa sťahoval, lebo sú tam prekliky na rôzne strany, ktoré obyčajne nejakým spôsobom sa nezverejňujú, ale sú tam veľmi užitočné informácie. Niektoré sú len v ruskom, niektoré sú aj v ruskom i v anglickom jazyku. Tu je aj to ocenenie najlepšia technológia roka, že, ktorá bola predaná spoločnosti v Prahe, kde som bol aj ja prítomný. Čiže rôzne naozaj patenty, certifikáty, uznania, členstva rôznych dopravných spoločnostiach, v komorách a tak ďalej. Už známa fotografia nášho najnovších kancelárií, ktoré boli postavené na objednávku spoločnosti Unitsky String Technologies, výrobný závod. Už vieme, že naozaj momentálne sa výrobný závod vybavil, dobavil sa so strojným zariadením, so špeciálnymi obrábacími strojmi, varovacími strojmi, CNC strojmi, takže už je momentálne pripravený na takú malosériovú výrobu. Takto vyzeral Ekotechnopark. Ako zdôrazňujem, už tam boli prevedené zemné práce, vidíte tuto vyznačené. A toto vyzeralo ešte v roku 2015. Už je to šiestý rok, ako ten čas. Bývalý tankodrom 37 hektár, 36,8 hektára a vidíme, čo už je tam teraz naozaj vybudované. A toto nie je najnovšia fotografia, kde tuto už po tejto časti sú vybudované ekodomy, tuto je celé hospodárstvo panenického, tuto je rybný kanál, kde tí ľudia už teraz sa cez internet môžu prihlásiť, napríklad stráviť tam víkend tých ekodomov, tie je zabezpečené. Samozrejme, je tam také knižky sú v každom ekodome, také menu a môžete si objednať a neviem, odkiaľ z tej Marinej Gorky vám prinesú, pokiaľ sa vám nepodarí chytiť ryba, aby ste neboli hladní. Tak ako v reštaurácii, proste si môžete objednať. To je centrum v Šarži. Už ekodom, ako stále hovoríme, postavený. Teraz sa stavia, idú sa montovať kolejnice na tú dvojkilometrovú trasu, čo bude kombinovaná trasa preprava morských kontajnerov, osobná doprava. Toto sú zábery, certifikácie z výstavy prvej etapy. Toto je reálny obrázok z hora a toto je fotomontáž. Takto napríklad, keď sa bude stavať ten 15-kilometrový projekt, toto je z jednej časti z Dubaja. Vidíte, že veľmi efektívne vyriešené. A tu napríklad spolu pláž a tak ďalej. Ďalší projekt, alebo ďalší taký projekt spoločnosti
výstavba ekodomov. Ono, tie ekodomy sú zaujímavé tým, napríklad teraz Kristián s manželkou boli v Dubaji a navštívili aj centrum Skyway v Šarži a Kristián mne osobne opisoval, že aký mal veľmi príjemný pocit, keď bol vo vnútri ekodomu, ktorý je už tam dokončený, aj tá výsadba je dokončená. A ono nie je s klimatizáciou. Tam nie je klimatizácia. A naozaj, že vnútri bolo príjemne chladno. V noci, keď sa schladí, tak je tam zase naopak teplo, čiže naozaj je postavený tak, že jednak izoluje, jednak akumuluje. A raritou týchto ekodomov, mimochodom, keď sme sa pýtali pána Junického, či akým spôsobom by sa dalo k tým dostať, tak hovoril, že myslím, 4 druhy ekodomov alebo projekt na tieto ekonomy sa dokončujú a budú ponúkané na predaj, čiže bude sa možné k tým dostať normálnym spôsobom. Ale okrem toho, že tieto ekonomy riešia z časti proste aj zásobovanie toho ekodomu, lebo tam môžete mať rôzne rastliny, hore rôzne kríky a tak ďalej, dokonca aj vo vnútri. Ja som bol aj takom, kde tam bola taká predsiň ako záhradka, kde tam je citrónovník a tak ďalej. Ale to, že tam je úplné spracovanie aj odpadu vyriešené, aj s tým, že samozavlažovanie s tou vodou a tak ďalej. Čiže z týchto ekodomov nie sú žiadne odtoky alebo odvody odpadu a tak ďalej. To je veľmi veľká prednosť týchto ekodomov, ktoré samozrejme potom už ako projekt budú využívané v týchto líniových mestečkách, čiže preto to zapadá do tej celej mozaiky predstaviť aj tieto ekodomy. No a teraz skúste povedať, či naozaj táto technológia rieši alebo nerieši tieto problémy, alebo aká dopravná technológia, okrem dopravnej technológii Skyway, by mohla na našej Zemeguli vyriešiť tieto najhlavnejšie problémy, ktorými sú preťaženie dopravných ciest, nedostatočná bezpečnosť, znečisťovanie životného prostredia a vysokoenergetická spotreba. Osobne si myslím, a pán Junický je tiež o tom samozrejme presvedčený, opačne by som to mal hovoriť, že inej alternatívy momentálne proste svet nemá, len krok za krokom implementovať tento dopravný systém Skyway spoločnosti Unický Stream Technologies. Čiže toto bolo ako teraz idem naspäť, z prezentácie HTTPS a tuto, keď idem na toto, alebo idem na toto, alebo idem na toto. Na to takto urobím, že toto zavrieme. Tak. Takže ja si myslím, že bolo potrebné trošku osviežiť si aj tieto technické veci. Ja potom na budúce webináre pripravím tiež nejakú ďalšiu časť tých technických vecí. Dneska sme sa venovali viac menej ukotveniu kolejnicovým systémom a tak ďalej. Na budúci krát potom pripravím nejakú prezentáciu, taký blok ďalších špecifických technických vecí, aby sme postupne aj tento rok prešli tieto veci, lebo sú to dobre doplniteľné informácie. Samozrejme, budeme hovoriť aj o dividendách, budeme hovoriť o ďalších veciach,
A stále do týchto blokov samozrejme zaradím aj tie novosti, ktoré prešli pred týždňom, takže nebudete ochudobnení aj o takéto informácie. Ja vám ďakujem dnes za vašu účasť, prajem vám príjemný zbytok dnešného večera. Dávajte na seba pozor, ešte raz hovorím, dnes ešte 2 hodiny je špeciálny deň. Zaželajte si niečo pekného, aby sa vám to splnilo. Dávajte na seba pozor, dávajte pozor na svoje rodiny. Tak ako stále zatváram, nie je potrebné sa ničoho báť. Všetko bude v najlepšom poriadku. Majte sa dobre. Dovidenia.